Sú síce súhlasné stanoviská Mestskej rady aj komisii, ale teda ja by som rád na pôde zastupiteľstva tlmočil aj vyjadrenie Komisie na prešetrenie opodstatnenosti a výhodnosti zámeny pozemkov, ktorú vytvorili občania na verejnom zhromaždení obyvateľov mestskej časti dňa 15.1.2016. Dostali sme, predpokladám, že všetci, toto vyjadrenie e-mailami, ale keď sme ho dostali až v noci, tak je možné, že nie všetci mali možnosť sa s ním oboznámiť a pravdepodobne nie všetci si ho preštudovali a je dôležité, aby tie argumenty, ktoré spochybňujú výhodnosť tejto zámeny pre mesto a mestskú časť, zazneli aj verejne na dostatočnom priestore. Pre prípad, že by som presiahol stanovenú dĺžku príspevku, tak poprosím o predĺženie. A nepochybujem teda, že ako pán starosta, tak predkladatelia materiálu budú reagovať na tie námietky, ktoré zaznejú. Tie závery komisie sú takéto. Poprvé, komisia vybudovanie parku v zhode so záujmami obyvateľov mesta víta a podporuje. Po druhé, zámena pozemkov, tak ako ju navrhol investor a poslancom mestského zastupiteľstva predklada magistrát, je pre mesto finančne aj vecne nevýhodná. Z 15 parcel o výmere 4112 metrov štvorcových, ktoré investor ponúka na zámenu, sú pre vybudovanie parku potrebné len 2 parcely o výmere 2287 metrov štvorcových. Zvyšné parcely sú zväčša vnútroblokové prístupové cesty k súkromným parkovacím miestam a ich vlastnenie mestom nie je verejným záujmom. Takéto pozemky investori dávajú mestu bezodplatne a sú vďační, keď ich mesto príjme. Z ich vlastníctva vyplýva len povinnosť starať sa o finančne náročnú údržbu a je nepriateľné započítať ich do zámeny ako aktívum investora. S prihliadnutím na predchádzajúce ide v skutočnosti o zámenu 3149 metrov štvorcových pozemkov mesta za 2287 metrov štvorcových investora. Pri odhadovanej cene 230,04 eur na metr štvorcový to predstavuje rozdiel v neprospech mesta 260 405 eur. Vecnú aj finančnú nevýhodnosť zámeny počiarkujú podľa záverov komisie aj ďalšie skutočnosti. Zámenou investor získa do vlastníctva pozemky medzi Radničným námestím a obytnými domami na Závadskej pozdĺž Rustaveliho a pri električkovej trati. Mestská časť Rača sa tým vzdá možnosti vo verejnom záujme budovať ochranu zeleň a verejné parkovacie miesta. Do parku, ktorého vybudovanie je aj v obchodnom záujme investora, pretože vyššie ceny bytov pri parku, ako ich už 2 roky inzeruje a predáva investor, mesto vloží pozemok o veľkosti 1300 metrov štvorcových v hodnote 292 052 eur podľa tej ceny teda. Navyše mestská časť bude musieť park a detské ihrisko dofinancovať, pretože čiastka 100 000, ktorú ponúka investor podľa viacerých vyjadrení odborníkov, nepostačuje. Na dôvažok mestská časť bude zaisťovať dlhodobú údržbu, čo vygeneruje ďalšie náklady pre mestskú časť. Aj keď pointou zámeny má byť práve vybudovanie parku a detského ihriska, uvedené aktíva mesta a mestskej časti sa v návrhu nespomínajú. Požiadal som o predĺženie. Zjavne nezapadajú do správky investora o nebývalej výhodnosti zámeny pre mesto. Odporúčania komisie sú teda takéto: zamietnúť predložený návrh investora pre jeho finančnú a vecnú nevýhodnosť, dohodnúť s investorom vyváženú zámenu, do ktorej investor zahrnie len pozemky nevyhnutné pre vybudovanie parku a mesto do zámeny dá pozemky, na ktoré investor v rozpore so zmluvou o nájme pozemkov z roku 2007 umiestnil svoje stavby a potrebuje k nim získať vlastnícky vzťah, čo je vlastne skutočný dôvod tejto netransparentnej a pre mesto nevýhodnej zámeny. A po tretie, využiť ostatné pozemky mesta v prospech obyvateľov bez nedôstojného nátlaku investora v podobe vyhrážania sa, že keď nedostane všetko, čo chce, investor nepostaví park, ale 8-podlažnú budovu. Skutočnosť, že v takom prípade mu hrozia žaloby majiteľov bytov, ktorým byty predával ako byty pri parku.
a strata tváre pred verejnosťou radšej investor neuvádza. Čiže ak by som to mal zrekapitulovať, tak problém je v tom, že čo mesto reálne potrebuje, alebo mestská časť potrebuje pozemok na park a otázne je, že či aj tie ďalšie pozemky. A ak tie ďalšie pozemky nepotrebuje reálne, tak je otázka, či je toto pre mesto výhodné, alebo je to práve naopak ten rozdiel toho, čo reálne mesto potrebuje a to, čo dostane, bude naopak. Otázka je, že či sa do toho majú započítavať komunikácie, ktoré investor by mal byť rád, ak ich odovzdá mestu, aký je zmysel toho, že mesto zamení investorovi aj pozemky, na ktorých je zeleň, teda že či je záujmom investora starať sa o tú zeleň, ktorá tam je, alebo má s tou zeleňou trávou, alebo neviem, čo tam je, nejaké